Ahoj ľudia, vítam u ďalšieho dielu z hry Oheň a voda. Jaká? Uhaj. Tak. Ako sa dneska máte? Tak. Ako sa hen tam dostať? Tak. Nie, tak to. Tak, ak sa nemýlim. Teraz otvoríme toto. To bolo docela. Nie, hlavne to už prosím, neposúvam. Dobre. Skoro mi to dríslo na hlavu. Tak. To je jedno, či to otvoríš alebo zatvoríš. Nie. Tak, toto. A máme ten diamant. Tak. Tešili ste sa na nové diely? Ale asi nie, že? Tak, hotovo. Ideme na ďalšie. Dneska už začneme tuto. Hej. Takže ideme. No tak toto ľahké teda nebude. Tak toto je tento. Tak toto nebude ľahké, ale že vôbec. Ešte, že sme hrali len ten ľahký level. No, toto bude ešte dosť pekne ťažké. Dobre. Super. Iba som trochu chorý, iba troška. Nič vážne, vôbec. Keď som kvôli tomu 2 týždne už doma. A keď som horší než akýkoľvek iný starý dedo. To je super. Dobre, dúfam, že to nepokazím, lebo tu sa... Tak, toto bude na dlho. 3. pokus. Dúfam, že to dáme. Nechcel by som 2 diely robiť len 1 level. Dúfam, že to dáme. Nie. Tak toto určite nedáme. Dobre, to sme nejak dali. Ale toto neviem ako dať. No nič. Tak toto podľa mňa budeme robiť aj na budúcom dieli. Tento jeden jediný level. No. Dúfam, že to už konečne dám. Pretože 4. krát už sa o to pokúšam. 4. To neznie moc, ale je to dosť. Hlavne keď už to 4 minúty. Tak jen to chybu teda nemal. Potom to vidia asi ďalší Lego diel. Asi, alebo ďalší free diel. Tešíte sa na ďalší Lego diel? Ja viem, že hej. Aspoň dúfam. Jo.